Poviem niečo teda aj o chlapoch. No, chlapi boli 30. nasadení. A hneď v prvom kole dostali Maďarov, čiže oni boli vlastne v druhej polovici. No tak to bol ťažký zápas. Ak ste to sledovali online, no tak viete, že to mohlo to asi skončiť 2-2. Teda a Marianovi Jurčíkovi sa nepodarilo nejakú horšiu vežovku brániť, ktorá bola ale remizová, remizovateľná. A paradoxne z hodou okolností, neskôr v priebehu turnaja presne takú istú vežovku dostal s tým, že snažil sa ju vyhrať akože za tú silnejšiu stranu a to sa mu nepodarilo vlastne. Akože ten super sa ubránil a tým vlastne mu ukázal, že jak mal remizovať tú pozíciu z toho prvého kola. Teda, no. No tak chlapi ako 30. nasadení nakoniec skončili 37. A no tak to určite nikto nie je s tým, nikto z nich nebol s tým spokojný. No dokonca vyhrali v poslednom kole, boli 37. pred posledným kolom. Ako po 8 kolách boli 37, vyhrali zápas a nepolepšili si ani o jediné miesto. Ako, lebo boli tam z družstva, ktoré mali 4, 2 body a tak beznadejne, teda 3 družstva boli za nami. A tí, čo boli pred nami, myslím, že to bola Litva, tí mali 5 bodov a tí hrali s niekým z toho Cintorína a tí tiež vyhrali v poslednom kole, sa dostali na 7 bodov, čiže naši vlastne si nepomohli, hrali so Škotmi naši a vyhrali 3-1 zápas a to bol jeden z dvoch zápasov, ktorý vyhrali teda. No, vyhrali ešte myslím 3-1 s Albáncami, to bol taký vrcholný bod akože pre našich chlapov. Samozrejme, boli tam aj prepasené šance a boli tam aj teda ako tesne prehraté zápasy. Chlapi prehrávali často aj tesne. Prehrali 2,5 s Rakúšanmi, 2,5 prehrali s Maďarmi. No, akože ani jeden z týchto zápasov asi nemuseli prehrať. Prehrali, myslím, s Islandom. Každý, čo poviem o chlapoch, ako na sústredení tak tesne pred tou súťažou sa dohodlo, že na prvej šachovnici bude hrať Jerguš Pecháč. No. OK, Jerguš je mladý, perspektívny, najmladší člen družstva. Je už veľmajster vlastne, tento rok mu už udelili titul. No a zhostil sa tej prvej šachovnice s ťou, no tak spravil 50%. A to tak niekde v strede turnaja prehral dve partie za sebou, akože ktoré sa mu nejak vyložene teda nepodarili príliš. No, myslím, že proti Islandu a proti Dánsku. No a teraz neviem, s tým Islandom nie som si istý, no proti Dánsku prehral teda určite. No, ale akože hral so silnými súpermi, akože keď sme hrali napríklad s Rakúšanmi alebo s Maďarmi, tak to je jasné, že mal ľudí cez 2600. No a celkovo aj nejaký ten rating získal teda. No, dve partie vyhral teda práve tie, v tých dvoch zápasoch, čo sme vyhrali, ako, tak vyhral aj Jerkuš, myslím, s Albánskom tam porazil toho Dervišiho, to je také čudné meno. A on není Derviš, on je Albánec, no. Tak ako on žije v Taliansku, teda. Ale je to veľmajster, čo má cez 2500, teda, no. Tak ako dve partie vyhral, dve prehral, ako, myslím, ako jediný hral aj všetkých 9 partií a mal 50%. No, tak Ľubo Vtáčnik, to je legenda slovenského šachu, reprezentuje už 100 000 rokov, ako. Tak jemu, na začiatku sa mu vôbec nedarilo, teda asi po prvých troch partiách mal pol boda a slúži mu fakt ku cti, že dokázal sa ešte chytiť a dokázal nakoniec, teda spravil výsledok mierne pod úrovňou svojho ratingu, spravil 50%. No. 50% mal aj Martin Neihebauer, no a ten bol na štvorke, pravda. No a Marian Jurčík a Števo Mazur, ako úradujúci majster Slovenska, tak tí stratili viacej rejtingu, tí boli teda v mínuse. Ako Marian mal, myslím, mínus 2, a mínus 2 mal aj Števo Mazur. A pritom nevyhral ani jedinú partiu. Ako, čiže títo dva vlastne nehrali dobre. Ono vlastne, partiových bodov mali chlapi viacej ako ženy nakoniec. Chlapi mali, tuším, celkový výsledok, vyšiel na nejakých. Ak to dobre rátam, tak na mínus 4 ženy mali mínus 5, no ale do tých zápasov sa to premietlo inak. No. My sme mali 9 bodov, lebo sme vysoko prehrávali a nízko sme vyhrávali. A chlapi zase nízko prehrávali, ale veľa príliš. No. A oni mali, ako na šachovniciach mali ženy 15,5 a chlapi myslím 16 bodov. No ale ako zápasovo je to inak proste. No.
Čiže u tých chlapov určite je to sklamanie väčšie, no tak ako to, akože keby že im niekto povie. Navyše oproti tomu, čo bolo vlastne pred dvoma rokmi, tam vyhrali posledné tri zápasy a toto je vždycky dobre urobiť Švajčiari, ako, a boli v prvej dvaciatke. Akože tam v podstate tiež po takom nemastnom neslanom začiatku sa vyhrabali a nakoniec skončili veľmi, veľmi, veľmi dobre, nad očakávanie dobre. No. Tak to bohužiaľ tentokrát ani jedno z našich družstiev teda nenaplnilo. No. Tak môžem povedať niečo aj o našich bratoch Čechoch, ktorí samozrejme tradične majú silnejšie družstvo, aj všetko. A mali teda určite vyššie ambície. Nakoniec, ak sa nepletiem, tak skončili desiatí. Myslím, že skončili desiatí. A keď by sa to malo odvíjať od toho posledného kola, tak v poslednom kole hrali s Francúzmi a ten zápas skončil remízou po takom dosť dramatickom priebehu. Ako prvý vyhral David Navarra, ktorý bol veľmi vážne ohrozený. No ale ten super stratil veľa času a v nejakej komplikovanej, nádejnej, ale komplikovanej pozícii proste nenašiel správnu cestu. Mal obetoval kvalitu, teda mal za to veľmi dobrú kompenzáciu. No ale tá kompenzácia sa mu úplne rozplynula, partia skončila a viedli Česi 1-0. A teraz mali tri také zložité pozície. No a nakoniec šance na výhru mal Jirka Stoček, ten ich nevyužil a horšiu pozíciu práve prehral Van. No, ktorý teda, to je mládežník, ktorý je úradujúci majster Európy do 18 rokov nejako. No, tak nakoniec ho dali, myslím, aj na tretiu šachovnicu, prvé dve partie vyhral, nakoniec mal 50%, to je ako výsledok, ktorým získal rating, no ale po tých úvodných dvoch výhrach samozrejme sa aj čakalo viacej. No. Oni Česi dobre odštartovali a potom prišla taká séria, prehrali vlastne dva zápasy za sebou, čo ich pribrzdilo, myslím, s Arménmi alebo s Arménmi ešte hrali 2-2, ale potom myslím prehrali s Azerbajdžánom a tak. A najhorší zápas ale mali s Ukrajincami. Ten vyzeral tak, či onak nádejne alebo nejasne a potom zrazu prehrávali 3-0 a bolo po zápase. Jako tam si vybral každý teda slabšiu chvíľu. No, najlepšie hral tradične David Navarra, hral veľmi dobre, on mal plus 3 na prvej šachovnici, hral všetky partie, bol oporou družstva. No a tento raz to nešlo napríklad Viktorovi Lázničkovi, ktorý všetky partie čiernymi prehral, ako mal minus 2, tak jemu teda skutočne ako tá jeho pevnosť taká a taký ten dobrý pozičný cit, to nejak proste sa to veľmi neprejavilo ako v tom Batumi. No. Peťo Michalík mal myslím 1+, on bol ako náhradník, vyhral jednu partiu a mal kopec remíz. O Vanovi som hovoril, že ten mal 50% a myslím, že Jirka Stoček mal tiež 1+. No, čiže oni boli na 10. mieste a mali myslím 11 bodov zápasových, ak sa moc nemýlim teda. No, akože nejakého boja o medaile sa nezúčastňovali. Kebyže vyhrajú ten zápas v poslednom kole, tak sú nie 10., ale nejaký, tam by poskočili samozrejme, ako boli by nejaké okolo 6. miesta teda. Čo by bol veľmi pekný výsledok. Bolo to blízko, to bolo teda, no. Stačilo teda, keby buď ten Jirka Stoček uplatnil tú svoju výhodu, alebo keby teda Van udržal nejakú horšiu pozíciu. No a Češky majú slabšie družstvo, jak naše ženy. Boli 25. nasadené a myslím, že skončili okolo nejakého 26 či 27. No prehrali ešte v poslednom kole, čiže mali aj menej bodov, jak naši dievčatá mali, myslím, tých 7 bodov. A mali tam viacej takých tesných prehier, akože no to bol taký zápas. Vlastne v poslednom kole mali smolu, lebo najlepšie z nich hrala, myslím, Magda Míturová, ktorá bola prvýkrát v družstve ako náhradnička a tá práve s tým Chorvátskom nejakej vyhratej pozícii, akože čo si nastavila a miesto celého bodu bola nula. No a to samozrejme ovplyvnilo zápas teda. No, tak potom miesto mohli ten zápas teda na šachovniciach bolo, asi 2,5 boda bolo a nakoniec teda ho prehrali tesne teda o bod. No a spadli, teda posunuli sa dole v tom celkovom poradí.